Ahojte, milí priatelia, pozdravujem vás a poďme sa teraz spoločne pozrieť na tú ďalšiu skupinu sacharidov a to sú zložené cukry, teda škroby a celulóza. A sem do tejto skupiny patrí aj rýža, zemiaky, kukurica či obilná múka, teda aj všetky obiloviny. A my už vieme, že cukry sú pre nás tá hlavná energia. Lenže jedlá, ktoré si my už z nich vytvoríme, tak musí naše telo najskôr v procese trávenia rozložiť na tie jednoduché cukry, teda na glukózu. A to trvá aj niekoľko hodín. A následne potom sa táto glukóza dokáže dostať do buniek, ale jedine za pomoci inzulínu, ktorý zasa vytvára naša slinivka, teda pankreas. Lenže ak my máme túto slinivku oslabenú, tak tým pádom vytvára toho inzulínu menej alebo ho vytvára príliš málo a preto sa dokáže do buniek dostať iba určitá časť tejto glukózy, niekedy je to iba nejaký zlomok a zvyšná glukóza nám buď pláva v krvi a spôsobuje nám tam ďalšie zdravotné problémy, alebo ju naše telo ukladá ako tukovú rezervu, teda glykogén, ktorú zasa musí na druhej strane naše telo niekam aj ukladať. A takto sa postupom času vytvára obezita a môže sa z toho vytvoriť aj cukrovka. A preto sa obiloviny a zemiaky používajú veľmi často aj ako výkrmná strava pre zvieratá. Jednoducho povedané, milí priatelia, strava, ktorá je príliš bohatá na tieto zložené cukry, nás nie len, že oberá o toľko potrebnú energiu, pretože na to, aby sme to my rozložili, tak to trvá niekoľko hodín a nesmierne nás to zaťažuje, ale zvyšuje nám aj hladinu krvného cukru a zároveň aj prekysľuje naše telo. No a oproti tomu, pre také porovnanie, milí priatelia, tu máme ovocie, ktoré obsahuje ten jednoduchý cukor, teda fruktózu, ktorá sa dokáže dostať do buniek napriamo, teda bez potreby inzulínu, do nejakých približne 10-15 minút. Čiže ak my zjeme surové čerstvé ovocie, tak máme hotovú, čistú, rýchlu energiu priamo v bunkách do nejakých 10-15 minút. Čiže je to pre nás tá najrýchlejšia energia, ktorá veľmi minimálne zaťažuje naše trávenie. A preto odporúčame ovocie jesť na raňajky a aj celé do obedie, pretože do obeda potrebujeme podať v práci ten najvyšší výkon a taktiež sme do obeda aj v takom biologickom cykle vylučovania a preto by sme nemali v tomto čase zaťažovať naše telo dlho stráviteľnými jedlami. A navyše ovocie obsahuje aj obrovské množstvo tej štruktúrovanej vody, ktorá zároveň aj čistí našu krv. A taktiež ovocie obsahuje aj veľké množstvo vlákniny, ktorá zasa čistí naše črevá a vylučuje ako odpad z tela von. A podobne rovnako tak sa správa aj čerstvá listová zelenina, ktorú naše telo strávi približne do hodiny. Jednoducho čerstvé ovocie, čerstvá zelenina a čerstvé bylinky majú tú najvyššiu nutričnú hodnotu spomedzi všetkých potravín. A preto by sme ich mali jesť a mali by tvoriť našu najväčšiu časť nášho jedálnička, zhruba až okolo 80%. Takže toľko, milí priatelia, k tejto téme. Verím, že vás táto téma zaujala. Verím teda aj ja, že som zrozumiteľná, že rozumiete týmto informáciám, ktoré vám tu prinášam. No a ak vás táto téma zaujala, respektíve ak už šípite, že s vašim zdravím niečo nie je v poriadku, že sa niečo vo vašom tele deje, tak mi určite napíšte, vieme ísť aj do hĺbky. Majte sa pekne, krásny dník.